Wow. Treba lampión. Ty si sestrelil lietadlo. No keď prestrelím, no keď zastrelíme lietadlo, padne na nás. Ľudia, pekný ohňostroj. Ďakujeme. Pyrotechnik. Ocko, super to bolo, Hotovo? Ľudská. Katka, až na to, že mi to nič nevidím. Ja vidím. Mám tmu. A tam horíme hore, nie? To je podľa mňa lampiónik hento. Áno? Si to približím. Ešte búchajú. Prosím. Karti všetko OK? Ja mám fotky, mladá